Čus, ja som Prasa, vítajte u tohoto videa. V tomto videu si nájdem, čo zaujímavé nájdem na Facebook Marketplace. Kto nevie, kto to je, tak keď máte mobil, takto sa prekliknete na Facebook a tuto máte ako ten taký domček. Tak takto si na ho kliknete a tuto máte hociaké zaujímavé veci napríklad. A tu máme nejakú javu 250 za 740 eur, to je docela fajnová cena, počkaj. A takéto hociaké veci sú tu. 74, motorka na fotkách, dokonca pojazdná. V prípade vymením za pioniera, ok. Zaujímavé, ja si to spravím screenshot, môžem dať. Keď som si kúpil babetu, môžem kúpiť aj túto. Ok, čo tu máme? Štvorkolku. Tá vypadá zaujímavo, 250 tam. Ja štvorkolku nepotrebujem. Nejaká dodávka Ford Transit. Takáčo. Asi karaván, že? Asi bude karaván. Iši, aký retro mal volant. No, toto je veterán už. Toto je veterán. No, zaujímavé. Kugirinka G4 by sa mi aj hodila do budúcna. Niečo, že s čím by som tak mohol chodiť do mesta a tak. Keby sa zablokoval na 25, nemám vodičák. Ok, tu čo je? Oktávka 1.9 TDI. 81 kW, koľko má najazdených? Auto klimatický má 490, má 240, tak koľko má kilometrov? 490 000 alebo má 240 000, ak to mám vedieť, čo? No, nechápem. Ale docela fajnová oktávka, Pionier, motorka, toto je zaujímavá vec. ČZ Rikša, zaujímavá vec. Hodilo by sa mi ešte, čo tu také zaujímavé mám? Je detská kroska, ukážu. Na to asi nepotreba vodičák, čiže aj napíšte do komentáru. Má ho tu aj niekde v okolí, ukáž. Upavovanú minulý rok automat, to by sa mi hodilo, ale tá vypadá, že to bude nejaká malá pre malé deti. Neviem. Opel Frontera. Ok, tá vypadá tiež dobre. Ale nemám vodičák, tak mi je na hovno. Skútre, Škodovky, tu je nejaký tento. Peugeot Boxer. Skúter 125K. Tento Suzuki je pekné. Suzuki Jimny 2021. Že vraj sa prestalo vyrábať, ale dobre vypadá jak taká Lada Niva. Koľko má najazdených? 30 000 asi. A 25 000 nejaké drahé. 75 kg. Iba jednu pečku má motor, takéto je SUVčko. Prečo? Také malé motory dávajú do takých dole. Veľkosťou je nejaká Fabia, tu je ďalšia kolobežka. To je nejaká Segway Kick Scooter P100. Tá vypadá tiež dobre, jaký má výkon. Nepíšu. Ja navidím inzeráty, kde nepíšu. Ešte čo tu máme? Škodu Favorita 135 LX. No, to nepotrebujem, ten by mal na hovno. Nejaký reprach, to keby som dal niekde naplno v nejakej izbe, tak by steny popadali, ne? Zaujímavý reprák, a na čo? Nejaký čln, motorka. Škoda 120, ale pekný veterán, iba 1200 eur, nejaká lacná, ne? A ešte čo tu také je? Reprák. Auto som už aj docela unavený. Bugina, detská, táto by nemusela byť zlá, 2018, 500 eur za 750. To bude nejaká šitná. Neviem, to asi bude nejaká zlá. Ani tachometer nemá niekto od Daloríky, ani svetla, no. Tak už dostala cez pisk. Sekera, ježiš, aké drahá sekera, či valaška. Sekera, valaška, to je to isté, ne? Asi, hej. Neviem, ešte čo tu máme? Yamaha. Veľká aj malá, tá malá vypadá srandovne. Počkaj, Yamaha TCS. Pridám za 5000 tú veľkú a tá malá vypadá srandovne. No. Ešte tu máme aj nejakú dodávku, Volkswagen Crafter. Koľko máme? Necháme 3200. No, nice. No, tak toto bolo asi z tohoto videa všetko. Bolo to video docela krátke. Aspoň lepšie vám postrihám a toto bolo všetko, tak čus.